Nás všetkých, nech sa páči, otvorte to. Ukáž, čo je to. To je napísané Vicky. Áno. A tu Rocky. Áno, to je milé. Nie, za čo? Ďakujeme. A teraz zatancujeme. Poďme. Čo sa tu deje? Ahoj. Prepáč, oslavujeme. Ach, áno, to vidím. Priatelia, prosím o pozornosť. Predstavujem vám svoju sestru, Romina. Dobrý deň. Áno, áno. Áno, prosím vás, doručte mi ju domov. Ďakujem. Takže o niekoľko hodín príde letenka pre Milly. Dobre. Poletí tým istým lietadlom? Áno, v druhej triede. S dobytkom? Čože? Nič, vieš, čo myslím. Hovoril si s otcom? Myslíš tvojho syna? Ach, prepáč, neviem sa toho zbaviť. Požiadal si ho, aby o tej ceste nikomu nehovoril? Áno, ale stále mám pochybnosti. Aké? Stará mama, myslíš si, že to vyjde? Miláči, ja ti milagros naservírujem, ale oheň budeš musieť zapáliť sám. Áno. Ona ti uverila? No prepáč. Pochybuješ snáď o hereckých schopnostiach svojej starej mamy? Si úžasná. Nie len, že mi uverila, dokonca sa o mňa bojí. Môžeš byť pokojný. Keby si bola herečka, určite by si dostala cenu. Nemôžeš mi povedať, kam ideš? Naozaj nemôžem, Gloria. Sľúbila som, že dodržím tajomstvo. Ale mne si sľúbila, že predo mnou nebudeš mať tajomstvo. Teraz je to niečo iné, Gloria. Prosím, pomôž mi s tým klamstvom o kláštore. Dobre. Nehneváš sa? Ja sa na teba predsa nemôžem hnevať. Si skvelá. Áno. Skúsim hádať. Čo? Ideš s blondiakom. Ale čo si? Vieš, že je po všetkom. To, čo urobil, mu nikdy neodpustím. Tak to má predsa byť. Nechcem, aby si pre ňoho trpela. Ani ja nechcem trpieť. Dobre. Asi to chce radikálny rez. Ak ma znovu naštve, odrežem mu vieš čo. Nie. Áno. Prepáč, braček, že som ťa vyťahla z tej oslavy. Ale prosím ťa, veď musíme povedať toľko vecí. Áno, máš Je toho pravdu. veľa. Vieš, chcem onedlho usporiadať večierok, aby sme oslávili to, že sme sa našli. Čo ty na to? To je nápad. Večierok pre mňa. Skôr pre nás Pre oboch. nás, to je skvelé, áno. Niečo pre teba mám. Čo? Pozri. Prekvapenie? Prekvapenie tu máš? To je list? Nie. Pohľadnica? Otvor to a pozri sa. No, máš pravdu. To je kopa peňazí. Sú tvoje. Nie. Na tvoje výdavky. Nie. Ako to, že nie? Už som ti povedala, čo je moje, je aj tvoje. No tak si ich To konečne ja predsa vezmi. nemôžem prijať. Ale áno, schovaj si to. Mám pre teba ešte niečo. Čo? Zavri oči. Ešte niečo? Zavri oči. Tak? Zavri oči, áno. Budeme sa hrať na slepú Tak babu? trochu neotváraj ich, áno? Neotváram. Neotvoríš ich, sľubi to, áno? Áno, sľubujem. A čo teraz? Otvor ich. Čo je to? Ako to, čo je to? Auto? To nie je auto, to je super auto. Páči sa ti? Jasné, je to auto mojich Je snov. tvoje. Nie, Ale áno, je tvoje. nie. Ako to, že nie? Ako to, že nie? Je tvoje. Je to môj darček. Chceš odmietnúť môj darček, čo? Tvoje auto. Romina. Tak čo? Moje auto. Moje auto. Naozaj je moje? Z toho, čo mi chce urobiť Marta, sa zbláznim. Nemal si brať do postele slúžku. Akú slúžku? Je to pekná zmija. Je to zmija. Vieš, čo sa hovorí? Mrcha mrchu vždy nájde. Ty vôbec netušíš, čo sa deje? Čo sa deje? Ty si to neuvedomuješ? Čo? Martu niekto využíva. Nebuď blázon, je to úplne jasné. Niekto ťa chce pošpiniť a nebude to mať vôbec ťažké. Ty zo mňa robíš blázna. Nemohol som odolať, prepáč mi. Čo urobíme? Musíme to vzdať a čakať.
Na čo čakať? Až ma Marta potopí? To je možné, nepopieram. Tak čo budeme robiť? Čo mi radíš? Upokoj sa. Mám sa upokojiť? Áno. No jasné, teba sa to predsa netýka. Ty vieš čo? Už ťa mám dosť. A ja teba. To je výborné. Výborné. Chcem, aby ste vyzerali úboho, zničene. Ukážte? Skvelé. Bude to perfektné. Je krásny. Áno. Je to môj kocúrik. Dobre, ukážte. Ako vyzeráte. Áno, takto. Momentík. Dáme to trebárs sem. Je to perfektné. Áno, to je ono, áno. Takže urobíme pár záberov a potom pôjdeme von. Dobre. Dobre. Ideme na to. Pozor. Áno. Pozor, ideme na to, prosím. To je ono, áno. Skvelé. Kandidát na poslanca urobil slúžke dieťa a potom ju nechal v chudobnej štvrti. Pozrite sa sem. Ste zničená. Áno. Výborne, áno, toto bude dobre. To sa mi páči. Skvelé, skvelé. Vydržte. Ja ho potopím. Prisahám, že ho potopím. Vrta mi to v hlave. Povedala som ti, že je to tajomstvo, nerozumieš? Áno, rozumiem, ale hovorím ti, ako mi je. Nič viac, nič Nemusím menej ti mi. nič vysvetľovať. Prepáčte. Nech sa páči, slušní ľudia pozdravia. Ahoj, Glória. Ahoj, Ivo. Ani sa na teba nepozerá. Že sa nehambí. Tento raz je to asi naozaj v háji, čo? Pokašľal to. Áno. Ale to je jedno. Tých pár dní, čo budem preč, mi pomôže. Preto ideš? Nepýtaj sa ma, Glória. Dobre, už mlčím. Buď pokojná. Nejdem tam iba kvôli nemu. Ale nemôžem ísť bez neho. Aha, tomu nerozumiem. Mám ho tu vo vnútri, Glória, v srdci. Citom nemôžeš rozkázať. Už ma to štve. To je všetko z tajného účtu. Budeš to musieť vysvetliť rodine však. Čo to splietaš? Nikto nevie, že tie peniaze mám. Á, tak nie. Takže chceš okradnúť ty mňa. A 20% zo všetkých tých peňazí je mojich. ty Mojich. si to povedal. Ak ma potopíš, ideš aj ty. Takže teraz zaplatíš svoj podiel. Čo robíš? Dám to Ripetimu, tebe neverím. Čože? Pre tie peniaze si schopný ma zabiť, vzkriesiť a znova zabiť. Ty tvrdíš, že ja som vrah? Nie, nie, ale si žoldnier. To ti nedovolím. To ti nedovolím. Prosím ťa, ty si bezočivý. Po tom všetkom, čo si mi urobil, si myslíš, že ti budem veriť? Čo som ti urobil? Povedz, čo som ti urobil. Ale prosím ťa, napríklad si predstieral, že zomieraš, aby si sa dostal späť do podniku. Pamätáš? Skúčal si vtedy... A veru ako som pes. aj zomieral. Áno, zomieral som. Zachránil ma iba zázrak. A čo tie pozemky, ktoré postupne mizli vo vode? Prečo si chcel, aby som ich kúpil? A prečo si mi vtedy zobral peniaze z mojej politickej kampane? Počkaj chvíľu. Dobre, priznávam. Áno, nie som svätý. Nikdy som nebol svätý, to je isté. Vážne? Áno, ale zmenil som sa. Pozri sa na mňa, som nový človek. Len sa pozri. Vidím ťa. Tak mi prosím ťa dôveruj. Pokojne mi daj ten kufrík a ahoj. Prestaň. Povedz mi, kde to mám odovzdať Ripetimu. Myslíš to vážne? Neverím tomu. Je to pravda vážne. Nepovedala mi to, milý, viem to od Liny. Naozaj sa rozišli? Naozaj? Dievčatko moje. Dáš si? Ďakujem. Áno, chúďatko. Snaží sa to pred nami tajiť, ale asi sa cíti hrozne. Bože, bola taká šťastná. Ten chlapec je pre ňu ako stvorený. Bolo to úžasné, keď ma požiadal o jej ruku. Veľmi ma to dojalo. Prečo sa všetko musí skončiť zle? Je to ako v dráme od Shakespearea. Prosím ťa, zavolaj Mili. Ale... Chcem ju trochu utešiť. Idem po ňu. Tak? Tu máš niečo pekné na seba, nejakú bielizeň a kabelku. Zíde sa ti to. Toľko? Vedele to. Bude sa musieť prezliekať. Ale hlavne si neber oblečenie prečoli. To je to veľmi vznešená dáma. Prepáčte, budem si musieť nasadiť masku. Aha, tu máš ten balíček. Ukážte. Tereza Durgiňonová Avelárová. To je ona? To je ona. Ale nie je tu adresa. O to sa nestaraj. Musím sa starať. Ako ju nájdem bez adresy? Neboj sa, ona si ťa nájde sama už na letisku. A ako ma spozná? Má moju fotku? Povedala som ti, že sa nemáš starať.
Na letisku ťa bude čakať človek s ceduľou s tvojim menom. Takže keď uvidíš cedulu s nápisom Milagros Espositova, pôjdeš tam, povieš mu, kto si je a on ťa odvedie k mojej priateľke. Dobre, rozumiem. Dobre? Čo ešte? Tvoja letenka. A nejaké peniaze, keby si potrebovala. Fíha. Dúfam, že to dopadne dobre. Dúfajme. Dobrý deň. Dobrý. Pozdrav od Pavla. Neštvi ma, toto predsa nie je film o špiónoch. Ale nie je to ani komédia. Radšej ma počúvaj. Som samé ucho. Ak Di Carlo neskončí v pase, zomrieš. Počuj, povedz Pavlovi, nech radšej neriskuje. Ja nikdy nehrám sám. Máš tie drobné? No, dobre. Pamätaj si, vo väzení. Si presný, Di Carlo. Aha. Ako sa máš? Dúfam, že tu niekde nemáš kameru. Nie, prekvapuje ma, že to hovoríš. Sme alebo nie sme priatelia? No tak. Čau, Federico, ďakujem. Čo ste odo mňa chceli? Aj, tykaj mi. Áno, prepáč. Čo si odo mňa chcela? Tak sa mi to páči. Počula som o tvojom snúbencovi. Už to nie je môj snúbenec. A je mi to veľmi ľúto, miláčik. Ale aspoň si uvedomíš to, čo som si raz musela uvedomiť ja. O čo ide? Mužovi sa nikdy nesmieš úplne poddať. Ak mu dáš svoje srdce, vráti ti ho zlomené. Tomu nerozumiem. Bola si predsa veľmi dlho vydatá za svojho muža. A bolo to skvelé. Mala som ho rada. Ale nikdy som do neho nebola zamilovaná. Prepáč, ale nerozumiem ti. Vysvetlím ti to. Pozri, milý, láska je pre ženu